Vieru zatklo gestapo. Začneme. Teraz nám už Slováci nepomôžu. Nepomôžu. Môžem ďalej, pán kapitán. Čo? Dohrali ste, ha? Spojka sa priznala. Nie, ja nie som zvedavý. Dozvedel som sa to náhodou. Pracuješ? Nie. Neudriem ťa. Na čo? Chcem len vidieť, ako ťa budú eskortovať. Eskortovať. Vôbec ja nie som zlý. Uteč. Uteč, ak sa ti to podarí. Poznáte ju, pán kapitán? Viera. Pamätáte sa pri biliarde? Hovorili ste, že keby všetci partizáni boli takí ako ona, chceli by ste byť ich veriteľom. Vaša Viera je partizánka. Zadržali ju s veľmi zaujímavým dokumentom. Pre vás. Polovicu stihla zlknúť. Nejako sme nemohli rozdrapiť zuby tomuto peknému zvieratku! Herr Obersturmanführer! Prečo mlčíte, kapitán? Ste zatknutý, kapitán! Prečo mi neodpovedáte? Prečo neodpovedáte? Uteč, ak môžeš. Čaniak, ja odchádzam aj s vojakmi. Prečo to robíš? Nech každý sabotuje, ako môže. Hlavná je sloboda. Povedz mi jedno. Robíš to z presvedčenia, alebo ťa k tomu donútili okolnosti? A čo, ak to robím pre budúcnosť Československa? Všetci ste tu komunisti. V tejto situácii prechod pluku nemožno vykonať podľa plánu. Preto prikazujem. Prvá skupina pôjde k rieke vľavo od mosta a spojí sa s partizánmi. Veliteľ skupiny Mrázik. Čaplovičová skupina v príhodnú chvíľu podporí partizánov a prebije sa cez most. Jasné? Oznámte rozkaz ostatným jednotkám. Rozdelí sa na malé skupinky a odchádza do lesa. Ty a Martin, moje spojky. Jasné? Poďme! Pane poručík, ty sviniari striajú do vzduchu! Boha im! Keď to strieľate, hoveda!
Nadia! Priatelia! Kamarádi! Ničomu nerozumím. Začali pálit do svojí. Granáty ničí německé zákopy. Molodec já. Podarilo. Pojďme!